Bratia, sestry, Božie slovo, na ktorým sa chceme dnes zamyslieť, je napísané v prvej knihe Samuelovej v 13. kapitole 14. verši takto. Hospodin si vyhľadal muža podľa svojho srdca a určil ho za vodcu svojho ľudu. Amen. Drahí bratia, milé sestry, král Dávid predstavuje a zdá najpopulárnejšiu a najznámejšiu postavu starej zmluvy a židovských dejín, ktorý žil okolo roku 1000 pred Kristom. Bol najmladší z 8 synov Izaiho z Betlehema. Ešte ako chlapca ho prorok Samuel pomazal, teda ustanovil za kráľa a nástupcu prvého židovského kráľa Saula. Dávid sa dostal na dvor kráľa Saula ako hudobník, ktorý hrov na citare a spevom pomáhal kráľovi prekonávať obdobia pochmurnej nálady. Saul si ho obľúbil a urobil ho svojim zbrojnošom. Napriek tomu, že je Biblia plná príbehov o úžasných ľuďoch, ktorí dokázali neuveriteľné veci, Dávid je ako jediný pomenovaný mužom podľa Božieho srdca. Prečo? Aké je Božie srdce? Aký bol Dávid? Iste by tých odpovedí bolo viacej, ale dnes sa chceme spolu pozrieť na 7 charakteristík Dávidovho srdca, ako nám ho opisuje Biblia. Poprvé, je to dôverujúce srdce. Dávid sa od svojho detstva učil dôverovať Pánu Bohu. Preto sa nebal, ale nabral odvahu bojovať aj proti obrovi Goliášovi. A keďže naplno dôveroval Hospodinovi, smelo mohol vyznať: Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Na pastvách zelených ma pasie, a k vodám osviežujúcim ma privádza. Dušo mi občerstvuje. Po spravodlivých cestách vodí ma pre svoje meno. Keby som kráčal hoci temným údolím, nebojím sa zlého, lebo ty si so mnou. To druhé, o čom chceme dnes hovoriť, je to, že Dávid mal poslušné srdce. Na mnohých miestach v Biblii čítame o tom, ako Dávid rád plnil Hospodinové príkazy. A to nie bezhlavo, ale rozjímal, uvažoval nad nimi dňom nocou. Čítame o tom aj v 119. žalme. Ako milujem tvoj zákon, celý deň o ňom rozmýšľam. Po tretie si môžeme všimnúť pokorné srdce. Dávidovo pokorné srdce bolo naplnené pokojom, lebo sa vedel podriadiť Božiemu riadeniu. Napriek tomu, že bol pomazaný, teda ustanovený za kráľa už v mladom veku, kým ešte panoval kráľ Saul, Dávid sa neodvážil rukou ani mečom siahnuť na kráľa Saula. Hoci ho kráľ prenasledoval, hoci mohol kráľa Saula zbaviť jeho života či zvrhnúť z trónu. Napriek tomu, že ho kráľ Saul prenasledoval, keď Dávid spal pod holým nebom, vo vere a pokore vyznal: pokojne ľahnem si a zaspím, lebo len ty sám, Hospodine, dáš mi prebývať bezpečne. Po štvrté, je to očakávajúce srdce. Vo svojom ťažkom a rušnom živote, pri mnohých zápasoch a bojoch, Dávid v 130. žalme vyznal: očakávam na Hospodina viac ako strážnici na ráno. Viac než na čokoľvek, Dávid očakával na Hospodinovo konanie v jeho živote. Nie na ľudskú pomoc, ale na Hospodinovu, hoci aj tá prišla mnohokrát skrze človeka. Po piate, je to milosrdné srdce. V 103. žalme 2. verši Dávid vyznal: Hospodin je milosrdný a milostivý. Ako sa otec milováva nad tými, ako sa otec milováva nad synmi, tak sa Hospodin zmilováva nad tými, čo sa ho boja. Od Hospodina si bral príklad a podľa neho aj konal. Po smrti kráľa Saula pomohol Saulovmu vnukovi Mefibošetovi. Zobral si ho na svoj kráľovský dvor, dal mu svojich služobníkov za sluhov a Mefibošet jedával za kráľovským stolom ako jeden z kráľovských synov. Po šieste, je to slúžiace srdce. Dávid po celý svoj život slúžil jedine Hospodinovi a svojim životom pozbudzoval aj ostatných, aby žili v poslušnosti voči Hospodinovi. V 134. žalme vyznal: dobrorečte Hospodinovi všetci služobníci Hospodinovi, k
ktorí stojíte po nociach v dome Hospodinovom. Po siedme je to kajúce srdce. Aj Božiemu služobníkovi a významnému mužovi sa môže stať, že padne do hriechu. Stalo sa tak aj Dávidovi. Ako náhle bol zo svojho hriechu usvedčený, on si priznal svoju vinu a prosil o odpustenie. Veľmi intenzívne prežíval svoje pokánie. Preto napísal v 51. žalme: Zmiluj sa nado mnou, Bože. Čisté srdce stvor mi a obnov vo mne ducha pevného. Bratia, sestry, verím, že Boh chce a volá aj nás, aby sme boli generáciou mužov a žien podľa Božieho srdca. Verím, že aj nás Božie slovo vyzýva, aby sme vedeli v kajúcnosti srdca pristupovať k Pánu Bohu, aby sme mu slúžili celým a nerozdeleným srdcom, ktoré sa vie zmilovávať nad tým, ktorí nám ublížia, a byť milosrdný k tým, ktorí to potrebujú. Aby sme v očakávaní na Hospodina vedeli jemu dôverovať, učili sa poslušnosti a v pokore konali to, čo je správne. Verím, že takýmto spôsobom života budeme dobrým príkladom pre ľudí okolo nás, aby aj oni mohli nasledovať toho, ktorý je cesta, pravda i život. Amen. Pomodlíme sa. Drahý náš Hospodine, ďakujeme Ti za to, že si Boh, ktorý nám zjavuješ, odhaluješ, dávaš poznávať svoje srdce, ktoré je plné lásky, milosrdenstva a súcitu. Ďakujeme Ti, drahý Pane, že skrze život Davida nám dávaš poznávať, že aj naše srdce má byť také, ktoré bude Tebe dôverovať, na Teba sa spoliehať a konať to, čo je správne v Tvojich očiach. Prosím, Pane, pomáhaj nám, aby sme v tomto svete boli svedkami Tvojej lásky a Tvojho milosrdenstva. Amen. Srdce zas čisté a bílé jak sníh, ať je vláda tvá, kde vládl hřích. Ve mně ducha pevného obnov a spása tvá bude radostí mou veselým. Blahoslavený ten, kdo má své srdce čisté, uvidí Boha. Blahoslavený ten, kdo má jméno zapsané v knize života. Komu Ježíš je králem a kdo jej poslouchá, přešel ze smrti do života. Tobě nezalíbí se oběť žádná, srdce zkroušené tvou přízeň má. Svoji tvář neodnímej mi a spása tvá duchem oddaným mne podpírá. Blahoslavený ten, kdo má své srdce čisté, uvidí Boha. Blahoslavený ten, kdo má jméno zapsané v knize života. Komu Ježíš je králem a kdo jej poslouchá, toho ani smrt nevyleká.